krása a dokonalosť zborového spevu. Aj tým sa môže píšiť komorný zmiešaný spevácky zbor Cantica Collegium Musicum, ktorý tvorí v súčasnosti približne 30 členov. Ich spevácke prevedenie uchváti srdce nejedného posluchača a všade tam, kde Cantica zavíta, svojim vystúpením vzbudí v ľuďoch neskutočné dojmy a umelecké zážitky. A ostáva faktom, že Martinský spevácky zbor vo februári slávi 28. výročie svojho vzniku. Zbor bol založený v roku 1991. V podstate sa skupinka nadšencov oddelila od Martinského spevokolu. Chceli spievať nejaké svoje veci, založili dobrú partiu a tá partia vydržala v podstate až doteraz, samozrejme s obmenami. Máme tu aj zakladajúcich členov stále v zbore. Ja konkrétne spievam v Cantike skoro od začiatku, od založenia zboru. A znamená to pre mňa taký oddych, hlavne po práci. A schádzame sa, veľmi dobrý kolektív sme. Rozumieme si nielen po tej spevackej stránke, ale hlavne po tej ľudskej, čo je veľmi dôležité pre spievanie v zbore. Spev učaroval aj evanjelickému farárovi Belovi Húskovi. Nie je to tak dávno, čo sa zapojil do radov výnimočných zboristov. V Cantike som niečo vyše dvoch rokov, ale spevackému, teda zborovému sa spevu sa tak venujem od nejakého 80. možno 8. roku. V rôznych zboroch začal som v Bratislave, keď som tam pôsobil a prešiel som cez zbor Cantus, Technik, v Mikuláši som spieval v spevokole Tatran, v Byči, v Gloria Deo, až som skončil tu, pretože som často menil pôsobisko. Od roku 1994 pôsobí v zbore veľmi dôležitá osobnosť, a to je profesor hudby a dirigent Štefan Sedlický. Pod jeho umeleckým vedením sa spevokol neustále rozvíja a dosahuje špičkovú úroveň. Bohatstvo repertoáru Cantiky tvoria ľudové, duchovné a sakrálne piesne zo slovenskej a svetovej tvorby. Je to Martinský komorný zbor, hej? Čiže už ten názov komorný znamená, že skôr ten repertoár je orientovaný na také skromnejšie, možno komornejšie kompozície, ktoré nezasahujú až do nejakých 8 hlasov, 10 hlasov. Samozrejme, tá komorná hudba je, by som tak povedal, že ideálnym obdobím pre komorný spev je obdobie renesancie a proste tá stará hudba, ktorá sa bohužiaľ v poslednej dobe z našich koncertných pódií aj vytráca trošku, lebo nie je to jednoduché spievať tento štýl hudby. Tu sa mi veľmi páči a rád spievam piesne, ktoré sú pravoslavné, z pravoslavnej liturgie, ale samozrejme aj nejaká taká staršia polyfónia. No, človek diriguje nejaký ten rôčik, takže má také svoje top skladby, ale ja osobne veľmi mám rád práve tú renesančnú muziku, priamo konkrétne Williama Barda, Claudia Monteverdiho, a čo sa týka možno tej východnej liturgie, to znamená tej pravoslavnej hudby, Mokraňac, Bortňanský a samozrejme Čajkovský. Práca a úsilie všetkých členov sa pretavili do medzinárodných úspechov. Je známe, že Cantica vystupuje na prestížnych podujatiach a na súťažiach zbiera ocenenie za ocenením. Pocestovali sme naozaj už dosť. Pre mňa také najzaujímavejšie okamihy boli, keď sme spievali napríklad holandskej kráľovnej Beatrix, keď sme boli pozvaní do Vatikánu, aby sme spievali na omši pre pápeža Benedikta 16. To bol naozaj veľký zážitok a čest pre zbor. Veľké dojmy samozrejme máme a pamätáme si úspech na svetovom festivale v Thajsku, v Pattaji, kde sme získali najvyššie ocenenie, v Prahe, deto o rok neskôr. A
najčerstvejšie je veľký zážitok, kde sme na Svetovej zborovej olympiáde získali zlaté medaily v kategórii sakrálna muzika a kapela. V lete sme boli v Juhoafrickej republike na celosvetovej olympiáde spevackých zborov, kde sa zúčastnilo skoro 400 zborov a v tej našej kategórii sme získali zlatú medailu. Bolo to na zimomriavky, ktoré cítim aj teraz, keď o tom rozprávam. Nácviky boli náročné určite, venovali sme tomu viacej času. Nie len raz do týždňa, ako bežne mávame skúšky, ale mali sme aj nejaké sústredenia a samozrejme ešte aj 2-3 dní pred samotnou súťažou na olympiáde sme spievali. Atmosféra bola tam neskutočná, lebo v podstate boli to akoby pomyslené olympijské hry celosvetové speváckych zborov. Pokiaľ je mi známe, tak bolo tam nejakých 460 speváckych zborov celého sveta. Myslím, že do 16 000 účastníkov. Takže naozaj to podujatie malo svoju aj váhu. No a my ako Kantika Collegium Musicum sme radi, že sme sa tam mohli zúčastniť a reprezentovať aj Slovensko, aj Martin ako mesto. A že sme v tej kategórii, kde sme vlastne vystupovali, tak sme sa umiestnili aj v zlatom pásme a priniesli sme aj zlatú medailu. Čiže môžeme povedať, že sme takými pomyslenými olympijskými víťazmi. Emocionálne najsilnejšie bolo práve to vyhlasovanie výsledkov, keďže vlastne nikto dopredu nevedel, ako skončil. A keď oni vlastne vyhlasovali od konca, od toho, nazvime to, že posledného miesta a čítali jeden zbor za druhým a nás stále nečítali, tak v nás narastalo to napätie a tie emócie a vlastne keď nás prečítali úplne vpredu, tak sme boli veľmi šťastní. Myslím si, že v poslednej dobe do popredia hodne ide aj management ako takého toho telesa, kde práve Kantika má veľké šťastie, že pán Škorňa sa tejto úlohy zhostil a myslím si, že keby nebolo jeho a možno samozrejme aj podpory mesta ako takého, tak Kantika by možno síce dobre spievala, ale nemala by to kde ukázať. Takže som veľmi rád, že sa darí práve Kantike, aby reprezentovala nielen mesto, ale reprezentovala aj celé Slovensko práve na takých vrcholných aktivitách, ako bola celosvetová olympiáda v Juhoafrickej republike a snáď sa podarí aj olympijská olympiáda vo Švédsku. Za úspechmi je potrebné hľadať nespočetné množstvo hodín skúšok a nácvikov, no námaha stojí za to. Najväčšou odmenou pre spevákov sú verní fanúšikovia a tlieskajúce publikum. A čo všetkých v Kantike spája a poháňa dopredu, je láska k spevu. Mne osobne dáva taký iný rozmer pre život. Ja milujem hudbu a nielen takú, ktorú robíme, ale v podstate veľa druhov hudby je mi veľmi sympatický a mám ich rád. Podľa toho, aká je situácia. Ale zborový spev, v zborovom speve som objavil úplne nové rozmery tejto muziky. Pretože je iné, keď niečo len počúvate, a je iné, keď musíte naštudovať tú skladbu, musíte o nej niečo vedieť, musíte harmonizovať s okolím, s ostatnými. Sa každý týždeň. Máme, každý útorok podvečer máme skúšku, tréning, nazvime to tak. A nevždy sa na ten tréning chce ísť, nevždy je tá nálada. Sú samozrejme ako vo všetkých oblastiach ľudskej činnosti sú obdobia, keď sa vám darí, sú obdobia, keď sa vám darí menej. A keď sa vám darí menej, treba sa viacej zahryznúť, tak ako hovoril kedysi legendárny český bežec Zátopek Emil, že keď nevládzeš, tak pridaj. Tak my, keď nevládzeme, pridáme, zase sa postavíme na nohy, ideme ďalej, skúšame nové veci. Členovia zboru ideme si na skúšku oddychnúť, naučiť sa nové skladby,
máme rôzne vystúpenia, zúčastňujeme sa súťaží, festivalov, mávame projekty konkrétne so štátnym komorným orchestrom Žilina, s Trnavským komorným orchestrom. Je to také pestré. Kantika, ako sme hovorili, je komorný zbor, to znamená, není to veľké teleso, ale a práve určitý rozmer vokálno-instrumentálnych vecí, to znamená spolupráca s orchestrom na krásnych omšiach Mozartových, Haydnových, Handlových a podobne, vyžaduje predsa len trošku väčšie teleso. Spoluprácu s týmto Žilinským miešaným zborom, práve táto spolupráca umožňuje to, aby kantika uvádzala aj takéto skvosty, šperky z dejín hudby. Ja sa veľmi teším a keď máme vystúpenia so štátnym komorným orchestrom v Žiline, tam načreme do rôznych období hudobných, čiže nacvičujeme skladby takého väčšieho rozmeru. A je to taká skúsenosť spievať s orchestrom, ako keď spievame a kapela. Ja som rád, že môžem spievať v takomto zoskupení, pretože všetkých nás tam spája láska k spevu a to je to, čo nás tak motivuje, že sa stretávame na skúškach a tešíme sa, keď môžeme potom prezentovať to, čo naskúšame aj na koncertoch. Myslím, že vôbec robiť s ľuďmi, ktorí sa odhodlajú robiť niečo možno na vyššej úrovni, ako je to bežné, zrobiť s ľuďmi, ktorí chcú dosahovať nejaké výsledky na súťažiach medzinárodných, ktorí chcú spievať ináč, ako možno spieva tá väčšia časť tých speváckých zborov, tak si myslím, že robiť s takýmito ľuďmi je vždycky sviatok a vždycky potešenie.